Keď sa rozhodnete poprechádzať našim mestom, okrem iného môžete obdivovať aj bohatú kvetinovú výzdobu. Mesto vynakladá nemalé finančné prostriedky na to, aby Poprad vyzeral v lete veľmi pekne a udržiavane. Nie všetci to ale vedia oceniť. Predstavte si, že si doma zasadíte kvietky tak, aby ste z nich mali radosť. Vy aj všetci, ktorí vás navštívia. Niekto vám však tieto kvietky ničí a dokonca si z nich vezme aj domov. No a toto sa deje aj v našom meste, ale s kvetmi, ktoré patria nám všetkým. Začiatkom mája sme teda umiestnili kvetinovú výzdobu na lávky, ktoré boli realizované v rámci cyklistických chodníkov v centre mesta od mestského úradu ku Aquacity. Išlo teda o dosť mohutné konštrukcie, tak sme sa snažili ten konštrukčný prvok nejakým spôsobom zjemniť. Od mája nám zmizlo svojím spôsobom už 7 kvetináčov. Je to zarážajúce, nakoľko naozaj mesto sa snaží vytvoriť krásne prostredie pre našich ľudí, ale či už vandalizmom, alebo niekým, kto sa snaží skrašliť si možno svoje súkromné priestory, sme o túto výzdobu prišli. Celoročne ako firma Brandner zabezpečujeme údržbu, ošetrovanie, výsadbu týchto stromov, kríkov, kvetov a o to viac nás teší, ak to vyzerá dobre, občania sú spokojní a proste ten efekt je tam, kde má byť v danej lokalite. Veľmi nás mrzí, ak sú skupiny ľudí, ktoré poškodzujú, znehodnocujú, ukradnú časť výsadby alebo výzdoby. Vzhľadom na to, že je už teda pokročilé letné obdobie, je problém takúto kvetinovú výzdobu opätovne vysádzať a umiestňovať. Samozrejme, mesto to stojí aj nemalé finančné prostriedky. Sami občania, keď si tieto veci ničia, znehodnocujú, poškodzujú, je to veľká škoda. Tým pádom okradajú naše mesto, okradajú sami seba. No, upožiaci asi si potrebujú niečo dokázať, tak preto to robia. Myslím si, alebo nevedia sami niečo vytvoriť, tak musia niečo ničiť. No nie je to pekné samozrejme takto dehonestovať, keď na mesto skrášli prostredie. Je to trapné, no čo už na to povedať. Sa mi niečo páči pekné, tak si to viem aj kúpiť, alebo od niekoho dostanem. Je to smutné. A zo strany mestskej polície boli prijaté určité opatrenia, aby sme zabranili týmto krádežom tých kvetinačov, alebo respektíve chytili priamo pachateľov týchto krádeží príčine. Chcel by som s týmto spôsobom poprosiť občanov, že v prípade, že budú svedkami nejakej takej udalosti, kde dochádza k poškodzovaniu mestského majetku, aby túto vec okamžite nahlasili na telefónne číslo 159 a v zapätí budú z našej strany prijaté adekvátne opatrenia, aby sme tejto činnosti zabranili. V minulosti sa už mestská polícia v Poprade stretávala s takýmto konaním, no vždy sa jednalo len o poškodzovanie kvetináčov a páchatelia boli častokrát aj prichytení pri čine. No s tým, aby niekto ukradol kvetináče priamo z mosta, to tu ešte nebolo. To, čo teda chodíme obdivovať do zahraničia a snažíme sa vytvoriť aj doma, to si potom následne aj sami ničíme.